Skoro ráno a už je takéto teplo. Raňajky sú už pripravené a môžeme vyraziť. Poď, Lenonko. No, bi. Neboj sa. No, poď. Poď, Lenon, dáme ti vodu. Mali by sme urobiť nejakú ohradu, nech nám neujde. Čo to majú? No, vyzerá to na to Lacovho kohúta. Na polievku. Oci, urobíš nám pre neho ohradu? Kde ste ho našli? My nie, on si našiel nás. Aký si ho chtiej nechať? No držte si ho. Viete, že vtákov nemám rád. Vede to len kohút. Volá sa John Lennon. Čože? Ten kohút nikde není. On sa musel uletieť, nebo co? Myslíš Johna Lennona? Neuletel. Našiel si nových kamarátov. Laco, na čo máš ten veľký nôž v ruke? Dúfam, že si ho nechcel zabiť. Oci, to fakt? Ty si ale krutý. Co, ale som vám chcel udiať polívku? Lenona? Nie! Vždyť je ten drúbež. Sám si drúbež. Držte si ho.